Evolúcia, koľko máme faktov? Dnes je evolúcia všeobecne prijímaná, či vo vedeckých kruhoch, alebo v bežnej spoločnosti, ako teória, ktorá má univerzálne vysvetliť všetky formy života, či v rastlinnej alebo v živočíšnej ríši, celé to spektrum veľkej rozmanitosti a celú históriu ešte aj života, ktorý by sme našli v skamenenej podobe dnes, hoci dnes tie živé organizmy nemáme. Ale priatelia, dajme si dôležitú otázku. Koľko máme faktov, čo skutočne pozorujeme a potom to porovnajme s evolučnými tvrdeniami. Máme reálne prírodné pozorovania, že existuje variabilita v rámci druhu živočíchov, v rámci druhu zvierat. To bolo to, čo napríklad pozoroval aj sám Charles Darwin, keď sa dostal na ostrovy Galapágy a tam našiel vtáky, ktoré bežne sa nazývajú pinky, niekde modernejšie máme už slovo, že ostrovčany tieto vtáky a pozoroval, že je u nich variabilita, rozdielnosť tváre zobákov vo veľkosti zobákov a to bolo jedno z pozorovaní, ktoré spolu s inými si zhrnul a potom sa snažil previesť do tej teórie evolúcie o pôvode druhov. A máme iné pozorovania, že existuje variabilita v rámci druhov, keďže môžeme vidieť aj ako šľachtitelia v prípade holubov vedia priviesť generácie na generáciu isté zmeny. Máme pozorovania, že mnohé druhy psov môžu byť a pravdepodobne aj sú potomkami istého druhu podobného vlkovi a je to variabilita psov, ktorú dnes tu vidíme z tohto jedného druhu, v rámci tohto jedného druhu. Ale chcem počiarknúť, a toto je dôležité, všetky tieto pozorovania sú pozorovania variability v rámci jedného druhu. Tá variabilita je odtiaľ potiaľ, má svoje hranice a nedá sa preniesť až do súradníc toho, že jeden druh zvierat by sa menil na úplne iný druh zvierat. A toto je práve to kľúčové, v čom evolučná teória alebo hypotéza opúšťa reálne vedecké pozorovanie. To, čo máme ako vedecký fakt. Pretože teória evolúcie dnes je, že z molekúl sme prešli, z neživého sme prešli na živé a zo živého cez prirodzený výber a náhodné variácie sme prešli až po človeka. Keď to zhrniem, tak poviem z molekúl na človeka. Ale pozorovania sú len, že v rámci druhu sú zmeny. Pozorovania nepodporujú tvrdenie, že z neživého na živé bol najprv prechod a potom z prvotnej formy živého prechod na dnešné všetky formy živého. Pozorovania máme, že keď už máme život a máme druhy života základné, tak budú v nich variability, bude v nich variácia, budú v nich rasy a plemena, budú v nich konkrétne zmeny vplyvom prostredia životného, vplyvom dostatku alebo nedostatku potravín, vplyvom rôznych genetických faktorov. Tieto všetky zmeny sa prejavia, ale tieto fakty nám nepodporujú to, čo by som nazval, že všeobecná teória evolúcie, alebo tá, ktorá už hovorí, že z molekúl na človeka. A žiaľ, realita je taká, že dnes málo kto sa nad tým zamyslí a zastaví. Jednoducho počujeme slovo evolúcia a hneď máme tú predstavu stromu života a miliónov rokov a samej náhody a prirodzeného výberu. A realita je ale taká, že čoraz viac vedcov si uvedomuje, známe fakty nepodporujú túto predstavu evolučného života. Známe fakty nám silne ukazujú na to, že tu musíme mať na začiatku histórie života už existujúce zvieratá. A tie nám v čase existujú. A v rámci nich máme varianty v rámci druhov.